Povedať, že Slovenská národná strana nič nemení na svojich rozhodnutiach jednoznačne nepodporiť Euroval 2, pretože sme presvedčení, že 120 miliard eur sú to vyhodené peniaze skutočne von oknom a Slovenská národná strana je takisto presvedčená, že tieto peniaze skutočne nie sú pre záchranu Grécka, i keď sa to na oko jednoznačne takto presadzuje, ale je to predovšetkým záchrana západoeurópskych bank, predovšetkým nemeckých a francúzskych bank. Je pre nás nepochopiteľné, že pri stretnutí s najvyššími predstaviteľmi strany Slobodných Rakúska FPÖ, pánom Strachem, ktorý nás navštívil v pondelok, teraz tu na Slovensku, v sídle SNS, o tomto probléme sme taktiež diskutovali, ale bohužiaľ zo strany médií absolútny bojkot, i keď pán predseda FPÖ je najpopulárnejšia politická osobnosť Rakúska a myslím, že aj to podpísané memorandum zo stranou FPÖ bolo skutočne na úrovni. No ale v každom prípade je dôležité to, čo hovorím, že v tomto smere sme si porozumeli tiež absolútne so stranou Slobodných Rakúska, ktorí tiež odmietajú toto vyhadzovanie a hazardovanie s peniazmi daňových poplatníkov Európskej únie, predovšetkým eurozóny. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja by som chcel hneď v úvode samozrejme zdôrazniť, že nechceme túto našu tlačovú konferenciu venovať len problematike, ktorá myslím si, že by mala rezonovať predovšetkým v médiách, a to je problematika vedenia policajného zboru, ale nakoľko nejakým záhadným spôsobom sa v médiách skutočne nejak koordinovane blokuje všetko, čo by malo byť kvázi rozoberané do detailov, i keď sú to fakty, ktoré myslím si, že by mali prinajmenšom vybudiť záujem novinárov. Bohužiaľ v našich médiách je absolútne mŕtvolné ticho. Absolútne nič. Tak Slovenská národná strana sa samozrejme musí nejakým spôsobom tejto problematike venovať, pretože sa policajti obracajú na nás z celého Slovenska. Máme tu ďalšie listy, ďalšie informácie. Tu by som vám mohol čítať minimálne 3/4 hodinu. Veci, ktoré skutočne človek žasne, že čo všetko ten tzv. Catani, ja by som ho skôr nazval maďarský Al Capone, povyvádzal a respektíve čo robí v policajnom zbore. Sme presvedčení, že tento človek bude tak hlúpy alebo neschopný, že tak devastuje policajný zbor, respektíve to robí plánovito na príkaz niekoho, pretože policajti, ktorí skutočne roky odslúžili v policajnom zbore, roky skutočne, a aj tí, ktorí museli odísť, konštatujú, že taká devastácia práce v policajnom zbore nebola ani za, obrazne poviem, za tatárskych čias. Z toho dôvodu som sa dneska dohodol aj s pani premiérkou, že pani premiérka na našu žiadosť ma príjme v najbližších dňoch, podľa všetkého v pondelok, aby som ho mohol informovať o danej záležitosti. Obrátim sa samozrejme aj na šéfa odborov, policajných odborov, pretože tieto skutočnosti, ktoré sú tu, to človek žasne, že sa absolútne nič nekoná. Všetko je pozametané pod koberec, všetci mlčia, nikto nič nehovorí. Z nepochopiteľných dôvodov sa pán minister vnútra tiež nevyjadruje. On potrebuje samozrejme kauzy, politické kauzy, aby sa mohol predvádzať
pred novinármi ako herec z Hollywoodu a rozprávať o tom, jak všetci budú odsúdení, jak všetci budú pozatváraní a ja neviem čo všetko. A mal by sa predovšetkým pozerať pod tú lampu. Ten asi pod tou lampou je najväčšia tma. Takže ďalšie a ďalšie veci, viete, tu v tomto štáte si skutočne niekto zamieňa políciu za nejaký svoj súkromný svoju SBS-ku alebo niečo podobné, proste ľudia sú zastrašovaní. Dám vám prečítať aj niektoré také veci, kde sa o tom jednoznačne píše. Ak kto otvorí ústa, tak je proste buď vyhodený z polície, alebo je preradený. Napríklad jeden vyšetrovateľ z východu, podplukovník, je proste prehodený na miesto pomaličky vrátnika, hej. Proste takýmto spôsobom sa to tam robí. A to je niečo neskutočné, čo človek číta. Ja tomu tiež pomaličky ani nechcem veriť, že čo sa tam deje v tom policajnom. To je doslovne a do písmena prerastené týmito spíšakovými ľuďmi jak rakovina. To je mafia. Mafia v policajnom zbore. A hlavný mafián je prezidentom. A nikto nič nerobí proste. Všetci sú ako mŕtvi Slováci. Je to nepochopiteľné. Veď ja nežiadam nič iné, len aby sa to prešetrilo. Nič iné nežiadam. A dúfam, že na to máme. Hoci ktorý občan tohto štátu má na to právo. Ja by som chcel zdôrazniť predovšetkým rok 1938, kedy bola podpísaná viedenská arbitráž. Samozrejme vieme, kto boli signatári tejto zmluvy podpísanej vo Viedni. Bol to fašista Mussolini a nacista Hitler. A toto je skutočne veľmi prekérna situácia, že všetko potom proste neuznávajú, ale terajší vládny kabinet Viktora Orbána uznáva viedenskú arbitráž podľa toho. Takže môžeme sa prichystať aj na to, že skutočne sa budeme musieť nejakým spôsobom brániť, pretože naši priatelia spoza Dunaja majú jednoznačne nároky na južné Slovensko, a to minimálne na južné Slovensko, keď nie na celý tzv. Feldvidek, jak to hanlivo označujú celé Slovensko. Takže to, že je tu akutná hrozba nejakého ozbrojeného konfliktu, pretože hádam by sme neboli takí hlúpi, že by sme im dobrovoľne vydávali nejakú časť nášho územia, aj keby bolo to podtrhnuté nejakým pripravovaným referendum súvislej časti južného Slovenska, kde budú žiť občania Maďarskej republiky, pretože dvojité občianstvo samozrejme to nejakým spôsobom nezamedzuje. A keď budeme tam zrazu mať 300 000 alebo 200 000 maďarských občanov žijúcich na území Slovenskej republiky a referendum nedaj Bože dopadne tak, že chcú byť občanmi Maďarska, tak neviem, jak to skončí. Možno, že to skončí presne tak, jak v Kosove, ale nechcem byť zlým prognostikom. Len aby skutočne z časového hľadiska to nedopadlo tak, ako prognozujem. A samozrejme, že Žitný ostrov a južného územia to nie je len obilnica Slovenska, ale je to samozrejme aj najväčší zásobník pitnej vody v strednej Európe. To každý nejakým spôsobom prehliada, ale tu sú skutočne záujmy, a to nie je, hádam, len záujem už len Maďarska ako takého, ale to je záujem, možno globálny záujem, aby kontrola nad týmto obrovským zásobníkom pitnej vody bol niekde inde a nie v rukách Slovákov. Ďakujem pekne. Priestor na vaše otázky. Nech sa páči. Nech sa páči, pán Herčko, televízie Markíza. By som sa chcel opýtať na niekoľko vecí. Prvé, keď ste hovorili o nejakých nových zisteniach, ktoré by sa mali týkať policajného prezidenta pána Spišiaka. Chcem sa teda opýtať, či by ste povedali náhodou aspoň nejakú podrobnosť, kde povedali k tomu, čo ste už nejakým spôsobom naznačili.
Pán redaktor, ale o čom vám tu budem rozprávať? Minule, keď tu bola vaša kolegyňa, celý čas to nakrúcala vaša televízia. A pokiaľ som pozeral spravodajské záležitosti Markízy, tak tam nebolo ani ťuk. Ani ťuk, nič. Ani pol slova. Ale prečo by som mal skúšať? Ja to teraz idem, mám to tu, veď by som, keď skončíme, vám to dám nahliadnúť, aby ste si to prebrali očami. Aby ste si nemysleli, že vás kamuflujem, alebo, a to mám len 1/3 toho. Zbytok môžeme ísť dole, môžem vám ukázať celú. Ale vám, ako redaktorovi, že vás neklamem, že to skutočne je. Ale na čo vám tu ja budem čítať pol hodinu alebo 3/4 hodinu a z toho nedáte nič. Pretože šéf spravodajstva povie nie, nič sa nedá. Vy ako v dobrom, ako redaktor, áno, spravíte záznam, budete chcieť z toho spraviť nejaký shot alebo čo, ale vám to zatrhnú. No je to tak, no tak to bolo minule, no bohužiaľ, no to musíte priznať. Nebudem, pretože asi viete trochu menej o tom, ako to u nás funguje. No ja bohužiaľ viem veľmi dobre, ako to funguje. Nech sa páči. Dobre, tak sa spýtam. Ja si myslím, že to je asi... Ďakujem, nech sa páči vaše otázky, môžete sa pýtať. Zarážajúce, že žiadne otázky nie sú a je zaujímavé, že do tých rôznych televíznych alebo rozhlasových debát sú volaní ľudia, ktorí v podstate nejakou formou viac alebo menej podporujú Euroval. Alebo treba Sulíkovi poslanci, že nikde sa nezavolajú poslanci Slovenskej národnej strany s výhovorkou, že nikto nechce diskutovať s nami. No pretože my to oslovujeme skutočne priamými slovami túto krízu a vieme aj tých pôvodcov pomenovať priamo a to sa veľmi zle počúva niekomu. Len chcem zdôrazniť jedno. Slovenská národná strana, čo povedala pred 2 mesiacmi, toho času je realita. A jedno vám hovorím, že za pol roka, za 3/4 roka bude realita aj to možno, že na 90%, že eurozóna padne. Takže počúvajte tých uhladených klamárov, ktorých je tu plný barák a nechcete počúvať tých, ktorí hovoria pravdu tomuto národu a ktorí bránia tento národ, aby nebol už úplne ožobračený. Ďakujem veľmi pekne za účasť, pekný deň ešte, dovidenia.